Vítam vás pri sledovaní ďalšieho videa. V tomto videu si ukážeme rekonštrukciu bytového domu na ulici Skautská 1 až 4. Na tomto bytovom dome sme kompletne zrekonštruovali fasádu, balkóny, strechu a aj interiér a vystavali sme nové pivničné kopky. Fasádu sme už štandardne zateplili prémiovým zateplovacím systémom PCI. Ako omietku sme použili Nobio Z, ktorá je najkvalitnejšia omietka na trhu. A najvyššiu odolnosť voči plesni, najvyššiu odolnosť voči znečisteniu, vďaka tomu táto fasáda bude vyzerať dlhodobo pekná a čistá. Balkóny tohto bytového domu sme zrekonštruovali prémiovým systémom PCI Classic Plus. Výhoda tohto systému spočíva v tom, že balkónová doska sa nám podarila zatepliť, na vrchu je potier, vďaka čomu sa dlážba na týchto balkónoch veľmi neprehrieva. Aj v letných mesiacoch je úplne v pohode použiteľná. Najlepšia časť tohto systému je drenážny okapový plech. Po nejakých 10-12 rokoch, ak tmel na tomto plechu odíde, tak stále tá voda vie krásne vytiec a neznižuje sa životnosť tohto balkónového systému. Jedná sa o veľmi sofistikovaný balkónový systém, ktorý vydrží naozaj desiatky rokov. Strechu sme zateplili pomocou prémiovej PVC fólie od výrobcu Sika. Jedná sa o Sikaplan a fóliu sme použili v hrúbke 2 mm. Jedná sa o najhrubšiu a najkvalitnejšiu fóliu v danej triede. V interiéri tohto bytového domu sme zrekonštruovali steny a stropy nanesením novej minerálnej omietky. Výhodou tejto omietky je veľmi zaujímavá štruktúra, podobná omietke, ktorá sa dáva na fasádu. Kombináciou tejto minerálnej omietky a pôvodného teraca na podlahách a na schodoch vznikol veľmi zaujímavý a pekný detail. A v pivničných priestoroch sme zrealizovali nové pivničné kopky a kompletne zrekonštruovali podlahu. Tak toto bola rekonštrukcia bytového domu na Skautskej 1 a 4. Teším sa na vás pri sledovaní ďalšieho videa.